Dobrý deň, počúvate podcast redakcii. Moje meno je Veronika Folentová a dnes sa budem rozprávať s predsedom SAS Richardom Sulíkom. Dobrý deň, ďakujem, že ste prišli. Ďakujem pekne za pozvanie, dobrý deň prajem. Pán Sulík, vy ste ešte v októbri v roku 2018 povedali o Robertovi Ficovi v RTVS, že patrí do basy. Vláni ste to zopakovali môjmu kolegovi Dušanovi Mikušovičovi a s vlastne Igorom Matovičom ste boli takí tí najhlasnejší, ktorí hovorili o tom, že by Robert Fico mal skončiť vo väzení. Neobávate sa teraz pomsty z jeho strany? Nie. To sa neobávam. Nakoniec mohol sa hneď vtedy ísť pomstiť. Ja som to povedal, že ale 2018 to mal moc. A v 2010 som to povedal prvýkrát, to sa ešte tak rozčuloval. Potom raz v televízii sme mali taký nejaký intenzívnejší rozhovor. Aj vtedy mal moc. To nie je tak, že teraz zrazu tu začne nejaká veľká vendeta. Nie, nemyslím si, že by bol toto problém. On o mne narozprával horšie veci. Co myslíte, kokainové večierky a podobné? Áno, trikrát som za to podal trestné oznámenie, trikrát sa neurobilo, že nestalo, že nič, vôbec nič. A čo vy možno očakávate od tej štvrtej vlády Roberta Fica? Čo podľa vás je možno najviac ohrozené? Ako to zmení Slovensko? No, myslím si všeobecne, že takéto nastavenie v tej lepšej časti spoločnosti, že teraz táto vláda od začiatku do nich kopať nie je správne, preto lebo aj oni by mali dostať 100 dní na to, aby sa vyfarbili, aby ukázali, že ako chcú vládnuť a nech sa tam teda do tých úradov dostanú, nech si tam svoje týmy ľudí nastavia tak, ako potrebuje. Sám som to zažil, sám som sa domáhal tých 100 dní, keď ja som sa stal ministrom. Je to taký úzus, ktorý si myslím, že mal by platiť aj tu. Čiže tej vláde treba dať 100 dní a potom ich začneme hodnotiť. No ale máte nejaké predpoklady, že obávate sa, čiže to možno z tej ekonomickej stránky, keďže bude potrebná konsolidácia, alebo možno v tej rovine právneho štátu, že budú chcieť urobiť niektoré kroky, ktoré nebudú pre našu krajinu dobré? Určite tam budú takéto kroky, len vopred paušálne to odsúdiť, tak všeobecne, že ja som mal s týmto vždy problém, lebo vždy, keď bolo v škole zle, tak no určite bol za tým súd. Viete, tak ja som bol toľkokrát paušálne odsúdený, bez toho, aby som mal možnosť vôbec, alebo bez toho, aby som bol vystavený nejakému férovému posúdeniu toho, kto čo urobil. Čiže ja osobne som za to, je to môj osobný názor, aby táto vláda dostala 100 dní a potom uvidíme, komu sa ako darí. Lebo áno, sú tam ministri, ktorých by som napríklad nepustil k peniazom, lebo už raz pri tých peniazoch boli a zažili sme tie prešlapy. A potom sú tam ministri, ktorí si myslím, že napríklad vedia celkom dobre manažovať. Napríklad pán Drucker po tej manažerskej stránke, ja nemám obavu, že nezvládne ministerstvo školstva, len teda dúfam, že on bude natoľko osvietený, že si zobere aj skutočných odborníkov od fachu, aby aj po tej naozaj odbornej, nielen po tej manažerskej stránke vedel to ministerstvo riadiť. Takto by sme mohli prejsť každého jedného, ale v zásade si myslím, toto fakt počká od tých 100 dní. My nahrávame v stredu, keď ste mali stretnutie v Národnej rade so všetkými predsedami strán, ktoré boli zvolené do parlamentu. A aká tam bola atmosféra dnes? Taká ako obvykle, toto už bolo moje piate stretnutie. Tu vidieť, aké som starý pes v politike. Tieto stretnutia prebiehajú vždy veľmi kľudne a veľmi kultivovane, lebo ešte, viete, tie voľby spravia vždy hrubú čiaru, krížom, krážom, koalícia, opozícia, hrubá čiara. Všetci majú takú tú základnú snahu sa spravať kultivovane a takto prebehlo aj dnes. Čiže bolo to prvé stretnutie, ktoré mohlo trvať niečo menej hodiny, niečo menej, možno 50 minút. A bývalý pán predseda Národnej rady Boris Kolár, teda vlastne on ešte stále dnes je, až do zvolenia nového, takže ešte teraz tento dosluhujúci, v podstate prečítal niekoľko strán pripraveného textu, ako to organizačne bude prebiehať. Čaká sa na termín ustanovujúcej schôzy, ktorý stanoví pani prezidentka, nie predseda Národnej rady. Ten má len povinnosť, že ak to prezidentka nestaví, tak 30. deň určiť, že bude zasadnutie. Prešli sme si tie výbory, my sme na opozícii boli dohodnutí už vopred v tých hrubých četoch. To sme si tam prešli. Jediné, čo by som mohol namietať, že tie výbory sa nedelia úplne korektným spôsobom, lebo sa delia 12-7, mali by sa deliť 10-9. Neviem, ako sme to robili my, nespomínam si. Ale inak správali sa všetci teda veľmi korektne. Robert Fico nás uistil, že nebude žiadna vendeta, že na to sa môžeme spoľahnúť, tak veríte uvidíme. Mu?
Viete čo, ale ja hlavne nemám dôvod sa nejakej vendety obávať. A to, či mu verím, neverím, no tak už sa aj stalo, že niečo nebolo dodržané, ale to stačí si počkať a budeme vedieť v relatívne krátkej dobe. No a potom to... Len aj pri tých výboroch hovorili... Dokončím, po tým veľkom stretnutí sme mali ešte my opozície, kde sme sa už úplne definitívne dohodli. Lebo aj pri tých výboroch hovorili, že vám dajú toľko výborov, koľko by opozícia mala mať a nakoniec to matematicky nevychádza. A nakoniec to bolo inak. No tak uvidíme aj z toho vendetov, ako to bude. A ako to vlastne vyzerá pri tom rozdelení? Vy osobne budete šéfovať niektorému výboru? Nie, ja nebudem šéfovať niektorému výboru. Ja som uprednostnil to, aby moji kolegovia vedeli sa činiť v parlamente a preto ja som v podstate povedal, že zoberiem ten výbor, ktorý ostane. Nás je málo, hej, takže nás je len 11, takže ja zoberiem výbor, ktorý ostane tak, aby moji kolegovia mohli byť v tých výboroch, ktorých si oni želajú. Máte nejakého predsedu v rámci SAS? Zajtra budeme voliť predsedu výboru. Ja počkajte, máme, áno, máme. Tak teraz zvažujem, či vám to môžem až takto povedať, tak viete čo, poviem vám meno a nie ten výbor Mária Kolíková. Mária Kolíková bude predsedničkou nejakého výboru, ale viete čo, nechcem práve takéto iritácie vysielať, aby to kolegovia nevnímali, tak za nás asi povedať môžem, tak hovorí Mária Kolíková bude predsedom výboru jedného z tých kontrolných výborov. Potom sme si dohodli aj podpredsedov, lebo opozícia má nárok na vždy jedného podpredsedu, tak tam sme sa dohodli tiež. Počúvajte, išlo to ako v najlepších časoch našej koalície, teda na začiatku našej koalície. Takže podpredsedom bude Michal Šimečka. On vlastne... A podpredsedom parlamentu bude Michal Šimečka, samozrejme tam podporíme, vedie predsedom najväčšej opozičnej strany. No a dobre, tak vy nebudete predsedať výboru, zoberiete to, čo ostane, nie možno to, čo vás baví. To, čo mi moji kolegovia pridelia, tak. A ako vy vlastne rozmýšľate o svojej politickej budúcnosti? Máte nejaké plány do budúcna? No, jasné, že mám plány. Na ranč sa nesťahujem. To som dostal takúto dnes otázku už jednu. Ale sťahujete sa asi, nie? Keby to bolo po vašom... No tak ja až na dôchodkovom veku, ako som opakovane povedal. A mám nejaké plány a budeme ich aj včas oznámime, tieto plány. No lebo vašim členom ste to už oznámili, nie? Aj niektorým poslancom. Že chcete kandidovať do Europarlamentu z prvého miesta, ak vaša republiková rada vás tam zvolí. Toto som mojim členom povedal, musím všetkým umyť hlavu, kto vám to vykvákal, ale áno, je to tak. Mám takýto plán kandidovať do Europarlamentu. Zároveň hovorím, že ak aj budem zvolený ako europoslanec, tak určite budem kandidovať do Národnej rady 2027. Rozumiem. Aby teda som to dopovedal, aby to nebolo iba ten Európa. Takže to neberiete ako odchod zo slovenskej politiky, ak by ste odišli do Europarlamentu? Nie. No a za koho miesta by ste kandidovali do toho slovenského parlamentu v ďalších voľbách? Aha, no tak viete čo, na toto máme fakt čas. Tí budú teda najneskôr síce v septembri 27, ale naozaj na toto čas a aj sa to včas dozviete. No, tak ja ešte sa zastavím pri tom Europarlamente. Vy vlastne ste mali teraz dvoch europoslancov, chceli by ste mať troch, aj na základe toho navýšenia počtu slovenských europoslancov. Kto s vami bude tá prvá trojka? Musí to schváliť naša republiková rada. Ale tá veľmi dá na vás. Tak dúfajme, že aj tentokrát. Tak ja vám poviem, čo navrhnem a explicitne upozorňujem, že republiková rada to schváluje. Sulík, Jurzica, Marcinková. Vladimír Marcinková mala vlastne veľmi vysoký počet. Prezradil som vám ďaleko, ďaleko viac, ako som teda vopred rátal, takže už ma teraz ušanujte, prosím vás, ďalších takýchto otázok. Uvidíme. Pani Marcinková mala vlastne veľmi vysoký počet krúžkov. Prekrúžkovala napríklad aj dlhoročnú poslankyňu Janu Bito-Cigánikovú. Podobne ako Mária Kolíková, ktorá tiež prišla zo Za ľudí, ona mala druhý najvyšší počet krúžkov po vás, takže prekrúžkovala napríklad pána Grolinga. Aká je nálada vlastne v strane? Nejak to reflektujete, to, že Maria, možno tí noví členovia... Maria, áno, Mária Kolíková je členkou strany. Ale pani Marcinková nie. Pani Marcinková nie je ani jej otec. No, ja sa týmto krúžkom veľmi teším. Znamená to, že dokážeme osloviť aj iných voličov, ako by sme mali bez týchto dvoch dám. A nakoniec my sme jediná strana bývalej koalície, ktorá posilnila, či už percentuálne, alebo počtom voličských hlasov. Tak to samozrejme, že teší.
a nie sú z toho nejaké zlé nálady alebo signály, že možno tí starší členovia strany neboli až také úspešní. Viete čo, tak nielen starší, ale všetci členovia v Saske vedia, že u nás teda naozaj platí ten princíp odmeny podľa výkonu. A toto je dostatočne známe a myslím, že to je v pohode. To znamená, že aj napríklad to, že pani Kolíková bude viesť výbor, je aj na základe tých krúžkov, že ako sa to vlastne pretaví do, toho, presne, do tej strany a do tej opozície? Áno. Veď pozrite sa, v 2016 roku sme boli my najsilnejšou opozičnou stranou a tam získala Lucia Nicholsonová tiež druhá najvyšší počet krúžkov. Ona sa stala podpredsedničkou parlamentu. Hotovo. Rozumiem. To znamená, že pani Cigániková nebude mať výbor? Nebude šéfom výboru? Bude členkou výboru. Nám tam išlo aj o to, aby sme v zdravotníckom výbore mali dvoch ľudí. To zdá sa, že sa podarilo. Tomáša Salaja tiež sa prekružkoval, tiež silný kružkovač. A Alois Lina sa prekružkoval. Čiže tá kandidátka bola veľmi dobre obsadená, toto je výsledok a myslím si, že sme v tej Saske dostatočne zbehla partička, aby všetci chápali, že takto rozhodol volič. Keď sme pri tých poslancoch, ktorí boli zvolení, je tam aj Juraj Droba, bratislavský župan, on nastúpi do parlamentu alebo nenastúpi. Nie? Nenastúpi, takže vlastne príde pán Krúpa. Juraj Krúpa, áno. Pri tomto sa ešte opýtam, lebo vaši poslanci často kritizujú klub SNS, že vlastne je tam iba Andrej Danko, ktorý je členom tejto strany a že teda nemusí byť jednotný. U vás to teda matematicky, ak sa nemýlim ohľadom členov, vychádza tak, že pán Dostal je z OKS, pani Marcinková, pán Ledecký, Salaj, Hlina, ani pán Krúpa nie sú členy. Pán Krúpa je člen. Už je člen. Okay. Už od leta. Čiže áno, máme takže to vlastne 5 ku 6. Z 11 máme 5. Len viete, so Salajom sa poznám 20 rokov, viem presne jeho zmýšľanie, aké je, dá sa povedať, že máme takú spoločnú, že jeho DNA je v súlade s tou DNA Sasky, čiže tam nemám najmenšiu obavu. Potom je tu Vlaďka Marcinková, ktorá od začiatku tej našej dohody so Za ľuďmi bolo, že chce ísť kandidovať do Európskeho parlamentu a ona už bude nahradená druhým podpredsedom Karolom Galekom. Takže nie je to také, ako je to v SNS, že z 10 je jeden člen strany. Takže budete jednotní. Viete to zaručiť. My budeme jednotní aj teraz, aj potom. Aj sme doteraz boli. Veď spomente si posledný rok, alebo rok a pol, čo boli tie turbulencie všetky, tak s výnimkou Martina Klusa, ktorý sa rozhodol svojou cestou, tak ten zvyšok toho 20-členného klubu, alebo 19-členného klubu, bol práve že jednotný vždy. Za cenu tej jednotnosti ja som radšej súhlasil s vecami, ktoré možno budili u niektorých zvonku, aj u vás, aj tu vo vašej redakcii, otázniky, prečo niečo robíme takto a nie inak, nejaké hlasovanie a podobne. Ale robili som to práve preto, aby sme boli jednotní. My sme práve, že boli veľmi jednotný a pevný klub. Vy ste hovorili o pánovi Salajovi, ja sa ešte spýtam na pána Hlinu. Tam máte nejakú dohodu o hlasovaní? Nebude tam napríklad problém pri niektorých hodnotových otázkach? Toto sme si všetko vyjasnili a v niektorých konkrétne stanovených otázkoch má ale zli na zelenú kartu, tak ako majú aj ostatní poslanci. Tam ide o hodnotové otázky, dajme? No, teda. Pri tých, áno. Uh-huh. Áno. Takže napríklad potratová tabletka a tak ďalej. Tam bude môcť hlasovať ako... Áno, ale viete čo, on je v tomto taký dosť osvietený kresťan a konzervatívec. Myslím si, že ako budete prekvapená pri jeho hlasovaniach, ja teraz neviem, kedy ktoré hlasovanie príde. Vo všeobecnosti ale, čo teda vidím na tom Alezovi Hlinovi, že naozaj má snahu byť súčasťou týmu. Ja vedia, ho tiež poznám strašne dlho, 12 rokov, aj ho 12 rokov sleduje. Mal som s ním trojročný spor, kde sme nekomunikovali spolu, ale u neho, dúfam, že to nezakriknem, platí, že naozaj dozrel a ja na ňom vidím jeho snahu byť súčasťou týmu. No a keď hovoríme o týme, tak ja sa ešte vrátim k tomu, k týmu vo vašej strane. Vy teda budete teraz chodiť po Slovensku, budete mať 10 stretnutí po Slovensku aj s pánom Branislavom Grelingom. Ale no, tak prosím vás pekne, idzte, tak ja to vy tu vyťahujete z internej komunikácie. Ja sa to nemôžem. Takže budete ho tam predstavovať ako nového predsedu? Nebudem sa vám k tomuto vyjadrovať, ale vyjadrím sa včas. Mimochodom, keď sa bavíme teda o predsedovi, ja som bol riadne zvolený veľkánskym počtom hlasov tento rok na jar. Moje funkčné obdobie trvá 4 roky. Čiže vôbec nie som pod nejakým tlakom, ani nezaznamenávam z členskej základne, že niečo teraz rýchlo, súrne treba robiť.
A na druhej strane som si aj ja vedomý toho, že nebudem tu večne a viac vám tomu tejto téme nepoviem, prosím, rešpektujte to, ale dozviete sa to včas. Ja sa pýtam možno aj preto, lebo vy ste vlastne v posledných voľbách dostali 6,32%, v roku 2020 to bolo 6,22% a my keď sme sa spolu rozprávali počas tej... Takých 200 rokov budeme mať 12. To už ste mali v tých dobrých časoch. Ale my sme spolu hovorili počas volebnej noci v roku 2020 a vy ste vtedy povedali, že bez akejkoľvek debaty ponúknem predsednickú stoličku a tie výsledky sú veľmi podobné, takže prečo ste to teraz neurobili? Ale ponúknem kedy? Vy ste to vlastne urobili vtedy hneď po voľbách. Ste ponúkli predsednickú stoličku, samozrejme oni vás potvrdili ako SAS v tom roku 2020, tak ale teraz ste mali veľmi podobný výsledok, že prečo ste to neurobili rovnako? Lebo vtedy sme mali hneď po voľbách kongres, ktorý teraz mať nebudeme, viete. Teraz bude až v marci. Rozumiem. A tam pôjdete teda ako kandidát za predsedu. Ale ja som na 4 roky zvolený. Čiže... Nebudete tam voliť predsedu? Tak keď som na 4 roky zvolený, tak... No, poďme k ďalšej otázke. Už ma to netrapte. Už som vám predtým povedal, čo som na to prezradil, že aha, viem, poradie na našej eurokandidátke, ktoré chcem Národnej republiky aj rade, tak poďme teraz prosím ďalej. Ono, viete, tie otázky vznikajú aj preto, lebo vy sa netajte tým, že tá exekutíva vás baví, že vás bavilo ministerstvo hospodárstva a nevidíte sa úplne v tej opozícii, aspoň ako nevyzerá, že by vás to bavilo byť opozičným poslancom. Aký výsledok by mala mať strana SAS v ďalších voľbách, aby pre vás mala vlastne význam ako nejaký politický projekt? Viete, to je tak, že ten význam toho politického projektu sa dávno, dávno naplnil. Ja som predsedom, teraz v marci budem 15 rokov, 29. marca 2024, mám 15. výročie, čo som predsedom strany. Môj úplne najväčší a až dominantný politický cieľ bol etablovať liberálnu stranu. To si myslím, že sa podarilo. Nie hoci komu sa podarilo 5-krát po sebe sa dostať do parlamentu. Ja teda, ak aj budem už končiť, neodchádzam so zlou bilanciou. A čo bude ďalej, to uvidíme. Jednoducho, ja mám na niektoré veci síce odpovedať by som vedel, ale nechcem. A na niektoré veci ani len neviem. Aj preto, lebo je príliš čerstvo po voľbách. Je 2 týždne. Tak dajte prosím vás ešte pekne tomu trochu času, možno keď ma koncom roku pozviete, už vám úplne na všetko dám všetky odpovede. Teraz som vám prezradil to, že áno, mám v pláne sa uchádzať o prvé miesto na kandidátke do Európskeho parlamentu. A som predseda strany a ako predseda ja navrhujem Republikovej rade hlasovania, čiže dám takýto návrh. Dúfam, že sa moji kolegovia s tým stotožnia. Najlepšie výsledky mala vaša strana v roku 2010-2016, to bolo okolo tých 12%. Progresívne Slovensko malo teraz vo svojich druhých voľbách 18% a aj vy hovoríte, že máte veľmi podobný elektorát, že tí ľudia prechádzajú možno z jedného klubu do druhého. Prečo vy ste dosiahli také výsledky ako PS napríklad? Prečo sme nedosiahli také výsledky? Vlastne v tej histórii, že áno, ste etablovaná strana, dostali ste sa tam 5-krát, ale ani raz ste nemali také výsledky, ako má momentálne PS. Tak my sme napríklad nemali takú silnú mediálnu podporu. Aj zo strany vášho denníka. O mne nikto nepísal komentáre, že Saska musí vyhrať voľby, aby sa Sulík stal premiérom. Môžem vám teraz ešte niečo povedať k tomuto? Ja som trošku čakala, lebo som počúvala vaše rozhovory a viem, že máte... Ale začínate. Ale chcem... Vy ste s tým začali teraz. Dobre, ale napríklad Jaroslav Naď, váš bývalý koaličný partner s Demokratov, napísal na Facebook 28. septembra, to tesne pred voľbami, o mojom kolegovi, že v tomto aj v iných prípadoch je Filip Obradovič čistý a nechutný agitátor SAS. Tak viete, politici to... Filip Obradovič SAS? Môžem vám poslať ten post, ktorý Jaroslav Naď vtedy ale poslal. Ale ešte stále máme ten Jaro Naď pomýlil a chcel napísať nie. PS. Nemyslím si to, ale pokojne vám ten status pošlom. Ja som chcela tým povedať, že politici asi vnímajú rozdielne to, ako o nich médiá informujú. A teda okrem dobre, podpory ale, denníka... Ale nemôžete povedať, ani len, nie, že vy osobne už vôbec nie, ale tu vo vašej redakcii, že by som sa na niekoho, že nejak, že ja dokonca patrím k tým malým, alebo takmer žiadnym sťažovateľom. Ja nechodím a nenariekam, že čo všetko nám tie médiá nastvárali. Ale keď sa ma takto rovne pýtate, tak vám odpovedám. O mne nikto nikdy nepísal, že Sulík musí vyhrať voľby pred voľbami. Hej, že Sulík teraz musí vyhrať voľby a lebo inak, ja neviem, čo nastane súdny. Denník N ešte ani neexistoval, keď ste začali, ale my za to môžeme, že ste nedosiahli ani raz viac ako 12%. Hej?
No, počkajte. Ja sa pýtam na tie reálne dôvody. Tak, že, de facto vidíte existoval, však ste sa... Dobre, ale čo vidíte prakticky vy ako... Prakticky celá redakcia presunuli z osmečka do enka. Prosím vás, jak neexistoval? Vy ste kde robili predtým, jak denník N začali existovať? Smečku. A pán Kostolný a pani Todová, a pán Obradovič, že žiť ste odtiaľ. Dobre, takže iný dôvod ako... Média, teda nás a možno denník SME predtým, nevnímate ako to, že ste nedokázali mať viac ako 12%. Nájde sa milión dôvodov, treba sa spýtať politologov. Ja mám takto, ako viete, no jednak mne sa nechce teraz v minulosti rýpať sa Petrov volieb dozadu. Tak teraz ste mali 6%. Určite bude, jasné, že by som bol radšej, keby sme mali viacej. Áno, tak boli sme, my sme boli v ťažkej, myslím si, že objektívne sme boli v ťažkej situácii, ale my si analyzujeme volebné výsledky, ale to si robíme interne. A jasné, že kopec iných dôvodov, opýtate sa 4 politologov, dostanete 4 sady rôznych dôvodov prezentované. Čiže áno, existujú aj iné dôvody, ale teda nedalo mi nespomenúť toto, že jeden z dôvodov bude tá masívna mediálna podpora, nie len z denníka N. Tak vidíte, Jaronad by možno povedal, že aj vy ste nejakú podporu mali. A to sa tam musel pomýliť. No. Ešte som sa chcela... A keď sme pri tom Jarovi Náďovi, tak ak existuje normálne, že ten najväčší vinník toho, že dnes tu Fico skladá vládu, je to tá partička z demokratov, lebo všetci svorne, vrátane Naďa, aj Hegera, aj pani Letanovskej, slúbili verejnosti, že ak sa nepriblížime k 5%, či nepreskočíme 4% dovolieb, tak my odstúpime. Neodstúpili, prepadlo 90 000 hlasov iba u nich, vrátane Dzurindu a Šimona, to je okolo 100 000 hlasov, čo prepadlo. A keby tieto hlasy neprepadli, tak Fico nemá 79 mandátov na zloženie vlády, mal by iba 75, dal som si tú námahu, som si to prepočítal. A poviem vám dve úvahy ešte. Prvá je, títo voliči sa neboja nejak rizika príliš, boli ochotní voliť stranu, aj volili stranu, ktorá teda nemusela sa dostať a nedostala sa do parlamentu. Čiže vychádzam z toho, títo voliči by určite voliť išli, lebo ich túžba voliť bola silnejšia ako ten strach z prepadnutého hlasu. Takže voliť by išli a asi sa zhodneme na tom, to je tá druhá úvaha, že určite by nevolili Fica. Volili by KDH, PSK, Olano, niektorí možno Sasku, ale nevolili by Fica, Danka a Hlas. A to znamená, že táto partička, ktorá nám teraz ide vládnuť, by nemala 79 hlasov, ale iba 75 alebo 76. Demokrati nesú najväčšiu vinu na tom, vrátane Naďa, že dnes tu Fico skladá svoju štvrtú vládu. Ale niektorí napríklad vyčítajú aj SAS, že nevznikla tá štvorkoalícia. A novinári sa vás často pýtali teda na to, či ste tomu neprispeli tými postami na sociálnych sieťach, či už to bol pán Hlina, pani Koliková alebo pán Gréling. Ja sa možno chcem spýtať inak. Čo vy osobne ste spravili preto, aby tá štvorkoalícia, ktorú by viedol Michal Šimečka, vznikla? No v nedeľu 12 hodín po zavretí volebných lokálov som s ním telefonoval a hovorím mu, aby radil som mu, aby okamžite, lebo ja už poznám tých ľudí, aj tú situáciu, a on nie, ja hovorím, pán Šimečka, okamžite ponúknite premiéra a vnútro Pellegrinimu, aby sa mu ťažko odmietal, aby nevedel odmietnúť takúto ponuku, potom by sa teda tam aj riadne s týmto štípali. A hovoril som to preto, lebo tá zásadná politická úvaha, alebo tá politická realita je tá, že ak Pellegrini nedostane ponuku, ktorú nebude vedieť odmietnúť, skončí u Fica. To sa stalo. A to som hovoril v nedeľu, potom v útorok sme mali oficiálne stretnutie, 3 dni po voľbách, spolu s Braňom Grillingom, tam sme to opakovali, nestotožnili sa s tým, je to ich dobré právo sa nestotožniť a potom pár dní neskôr, ak som bol u pani prezidentky, keď som odkázal, tak sa ma médiá spýtali a tam im len hovorím, že no to je skratka politická realita, nič viac, ja vám len opisujem to, čo sa stane za určitých podmienok. A síce, ak Pellegrini nestane tú ponuku, tak skončí u Fica. Stalo sa to. To je všetko. Pre mňa je tá vec uzavretá. Ja teraz nemám kvôli tomu, že zášť, alebo že to teraz tu budem oplakávať 2 roky. No nie, len konštatujem, toto sa stalo a nemuselo sa to, možno sa to nemuselo stať. Ja sa pýtam aj preto, že vy ste boli v podobnej situácii v roku 2016, keď ste boli druhá najsilnejšia strana po Spere a rokovali ste a chceli ste zostaviť tú vládu, ale Radoslav Procházka a Bela Bugár sa medzi tým dohodli s Robertom Ficom, že v čom ste si vtedy počínali možno lepšie ako Michal Šimečka? No v tom, že ja som neodmietal nič nikomu dať.
Veď keby bola nejaká ľubovoľná, že Danko napríklad tam nedošla ani k tým rokovaniam, lebo sa dohodli nejak skôr. Ja som ani nemal možnosť niekomu niečo ponúknuť. Ale a ešte navyše, Bela Bugár, ja som to videl na základe tých otázok, lebo oni došli rokovať, ale som videl, že to bolo také proforma. Aj s Luciou Žitňanskou prišli do Liberálneho domu. Kladli mi tam otázky nejaké o našej orientácii a teda, že členstvo v EÚ a také. Tam to mi bolo vidieť z tých otázok, že už len to hľadajú nejakú zámienku, aby teda mohli povedať, ježiš, tak so Sulíkom nie, lebo ten nás vyvedie z EÚ, alebo neviem čo. Že ste mali iné možno postavenie, ako teraz Michal Šmíd. Viete čo, nemal som iné. Ja takto v tom, áno, tak tunak to bolo úplne jasné, lebo veď on mal aj viac percent ako hlas. A z tejto konkrétnej situácie to skratka tak vyplývalo, že minimálne by sa to tomu Petrovi Pellegrinovi výrazne bolo sťažilo. Vy ste vlastne, myslím, že v Hospodárskych novinách hovorili, že ste sa po voľbách stretli aj s Petrom Pellegrinim, že ste mali jedno rokovanie. Ako prebiehalo? O čom ste sa bavili? A nebudem k tomuto rokovaniu, bolo to skratka neoficiálne rokovanie. Áno, mal som s ním jedno stretnutie. Ja som to pôvodne nechcel hovoriť, ale tá zlatá pani z Hospodáriek, to som nejako zaskočila a vytiahla to zo mňa. No tak áno, takéto stretnutie bolo, ale nebudem hovoriť nič. Nebolo to oficiálne rokovanie a nebudem k obsahu nič hovoriť. Ale stretli sa iba raz. Stretli sme sa. Po voľbách sme sa stretli iba raz tak. A pred voľbách niekedy, neviem už kedy. A by ste to iniciovali? Toto stretnutie? Áno. Predseda KDH, Milan Majerský, včera v Na telo plus povedal, že ak by Smer navrhol ústavný zákaz adopcií detí homosexuálnymi pármi, že on by bol za. Vy si viete predstaviť, čo by ste napríklad tejto koalícii vedeli podporiť v parlamente vy osobne? Tak akékoľvek zákony, ktoré zlepšia podnikateľské prostredie? Určite áno. Preto, lebo my sme jediná pravicová a jediná propodnikateľská strana a tvrdíme, že keď sa bude dariť zamestnávateľom, bude sa dariť zamestnancom. Čiže čokoľvek, čo zlepší podnikateľské prostredie, my určite podporíme. Že to by ste boli ochotní hlasovať s koalíciou? Áno. Ono to je tak, že tunak to nie je úplne rovnaké. Viete, to nie je taký hriech, keď koaliční poslanci hlasujú s opozíciou, lebo to rozbije tú koalíciu. Lenže opozícia teraz nie je povinná držať pokope 4 roky. Tomu rozumiem, ale neuvažovali ste o tom? Že by tam bola nejaký typ možno opozičnej dohody, aby ste postupovali jednotnejšie? Nemáte tam napríklad nejakú radikálnu stranu, ktorú by ste takto mohli vylúčovať, že je tam nejaké spektrum, s ktorým ste s veľkou časťou už aj vládli, tak neuvažovali ste o tom, že by tam bola nejaká opozičná dohoda o tom, že budete postupovať jednotne? No, na jednej strane platí, že koalición in der opposition is der tot, to ste možno už niekedy počuli, lebo vidíte, máte tu polku môjho života načítanú. Čiže moc sa bratať v tej opozícii nakoniec uškodí všetkým stranám. Ale ja nijak nevylučujem, že sa budeme v nejakom rozumnom rozsahu koordinovať. Napríklad, že sa budeme opred informovať. Že povieme, však dnes napríklad na nejakej WhatsApp skupine, to je otázka sekúnd, hej. Že povieme, pri tomto zákone zlepšuje podnikateľské prostredie, chceme byť za. Že dáme našim kolegom vedieť. To sa stalo aj počas našej vlády, že náš nejaký návrh mal, ja som to zažil, 130 zo 131 hlasov. Napríklad tie covidové opatrenia, tak kto by tam hlasoval proti. Na začiatku, keď to ešte bolo. Čiže môže sa kľudne takéto stať, že koalícia dojde s niečím rozumným. Ja teda chcem veriť, že tých vecí bude viacero a potom nie je dôvod, aby to opozícia nepodporila. Ten čas, kým nebudú tie eurovoľby, si ako vy predstavujete možno v tej opozícii s Igorom Matovičom? Viem, že s Ľubomírom Gálkom už máte takéže lepšie vzťahy, tam už ste si to asi nejak... My nemáme žiadne vzťahy, ale jednu vec ešte to teraz vlastne dopoviem, lebo sa ma to pýtala pani... ako sa volá? Lavanda Gogová, áno. Lavanda Gogová. Tak tam som ešte zabudol jednu vec povedať, že Ľubo Gálko nikdy nespravil tú chybu, že išiel do osobnej roviny v tom boji, že my sme tam bojovali o predsedu strany a bolo to veľmi napäté v tom 2019. A 4 kongresy a stalo nás to niekoľko percentuálnych bodov volických hlasov
Ale Ľubo Gálko nikdy nešiel do osobnej roviny. Ani ja. Ani Miškov, ani Krajcer a Martin Hren tam v minulosti ešte v tom 2010 roku. Či 13. Preto ja nemám problém s ním komunikovať. To je vysporiadané, to sa udialo, to je minulosť. Teraz nehovorím, že sa budeme nejak strašne bratať a že budeme chodiť na večere spolu, ale ja nemám teraz dôvod v ňom vidieť celoživotného nepriateľa. No, na rozdiel od Igora Matoviča, ktorý skratka... Už som ho dosť komentoval, nemusím teraz. Ja sa skôr pýtam možno na tú kultúru, ktorá tam príde s vami ako s opozíciou, že na čo sa máme pripraviť? Že vy, pani Cigániková a pán Matovič, ste mali vlastne ešte tesne pred voľbami akože ohľadom tých SMS-iek s pánom Šochom, nechcem to rozoberať, ale že tie vzťahy sú veľmi zlé medzi vami. Sú tam nejaké trestné oznámenia a tak ďalej, že ak trestné ako to bude vyzerať? Podal Juraj Krupa, ja som rád, že to urobil, že sa rozhodol to spraviť, nemusel som to robiť ja. Ja neviem, ja si myslím, že nijak nebudeme spolu fungovať. Jednoducho, budem si ho nevšímať, on si bude mňa možno všímať, možno tiež nevšímať. Však viete, to neznamená, že tak bude jeden zo 150 poslancov, že musím sa baviť práve s ním. Dobre, tak vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Možno sa uvidíme v decembri, možno nie. A to bola posledná otázka dnešného podcastu v redakcii. Ďakujem, že ste prišli, pán Sulík. Ďakujem pekne za pozvanie, prajem pekný deň. Moje meno je Veronika Folontová. Do počutia na budúce.